vlastne akcia nazvaná Romboid na cestách, kde vlastne sa tento časopis prezentuje na akademickej pôde. A ide, teda bola otázka, že čo je to za časopis, tak je to vlastne jeden momentálne jeden z takých časopisov s najdlhšou tradíciou, pôsobiaci literárny časopis s najdlhšou tradíciou na Slovensku a pokiaľ ide o jeho podobu, tá bola veľmi prepojená s osudmi slovenskej kultúry. Bol založený v roku 66 predstaviteľmi generácie, ktorá chcela mať takisto svoj hlas. Bola založený v období, kedy tu valcovala mladá tvorba a vlastne každá generácia mala svoju platformu a tak sa generácia, som už povedala, taká stredná generácia vtedy, ľudí ako Válek, Miroslav Válek, Milan Rufus, Stanislav Šmatlak, Vojtech Mihálik, Jozef Bžoch, takisto si chceli nejakú takúto platformu vybojovať a založili si časopis Romboid, ktorý vlastne, ako to nemusím slovakistom pripomínať, že bol pomenovaný podľa básnickej zbierky Ladislava Novomeského. A spočiatku to bol veľmi akademický časopis, ktorý uprednostňoval nejaké literárno-vedné analýzy a bol vlastne v porovnaní aj s mladou tvorbou o niečo naozaj konzervatívnejšie ladený a takisto naozaj zohľadňoval aj ten vek a profesiu ľudí, ktorí ho zakladali, kým ak ste listovali v mladej tvorbe, ktorá vychádzala v tých 60. rokoch, tak to bol naozaj veľmi mladý, radostný a až anarchistický časopis toho 68. Lenže samozrejme prišla normalizácia, ktorá postihla aj literárno-vedné časopisy, kde sa ľudia upratávali a vlastne postihla aj tento časopis a v 73. dokonca až natoľko, že z pôvodného zamerania na literárnu teóriu a kritiku sa premenoval, lebo proste ten časopis má nejaký podtitul na mesačník pre knižnú kultúru a naozaj aj tá podoba toho časopisu počas normalizácie zodpovedala tomuto zameraniu, pôsobila si približne ako dneska knižná revue. Čo teda asi celkom nedávalo priestor na relevantnú reflexiu literárneho diania alebo literárnych problémov. A postupne v priebehu 80. rokov sa z neho zase znova sa menilo to zameranie v súvislosti s tým, ako sa menila, trošku uvoľňovala tá normalizácia 70. rokov. Časopis sa vlastne vrátil znova k literárnej kritike a dokonca aj literárnej komunikácii a začal poskytovať priestor pre autorov tzv. Šedej zóny. Znova, ak ste študenti slovakistiky, tak určite viete, že slovenská podoba normalizácie bola v tej českej, kde sa vlastne nepohodlní ľudia upratávali do mimo tých oficiálnych miest, tak slovenskej literatúre v konci 70-80 rokov pôsobilo niečo ako autocenzúra, vlastne oficiálne zákazy neboli, niektorí ľudia sa tolerovali alebo sa niekde dali na menej viditeľné miesta, ale viac menej ten režim bol benevolentnejší voči umelcom ako v Čechách, kde naozaj mnohí išli do kotolní a pracovať mnohí literárne veci v Čechách, ako Miroslav Červenka, končili normálne v strojárskych závodoch. Povedzme Milan Hamada, ktorý je najexemplárnejší prípad uprataného človeka, ktorý prejavil svoje nesúhlas, povedzme aj s Miroslavom Válekom, robil v knižnici. Takže predsa len mal kontakt ešte s tým svojím odborom, aj keď zrejme nie je taký, ako si zaslúžil svojou erudicióou, ale predsa len je to rozdiel, keď niekto robí na šichty a cváka si to o 6. No a čo sa týka vlastne vydavateľa, tak do roku 89 bol časopis vydávaný Zväzom slovenských spisovateľov. Potom samozrejme prišiel 89. radikálna zmena pomerov literárneho života a odrazilo sa to aj na časopise. A treba povedať, že Romboid nikdy nebol nejakým vyhraneným, avantgárdnym, experimentálnym časopisom, ale naopak prezentoval čo najširšiu platformu slovenskej literatúry a takisto naozaj odrážal tie dobové nejaké nálady, ktoré tam existovali a úplne bolo prirodzené, že v tom
80. 90. roky úplne odrážal vlastne tú situáciu tých divokých 90. postmoderná dekonštrukcia, interdisciplinarita. To znamená, ak by ste si prelistovali ročníky z 90. rokov, nájdete tam veľké diskusie o filozofoch, o vlastne všelijakých takých aj filozofických problémov, estetických problémov a takisto sa tam veľký priestor dostával výtvarnému umeniu. A takisto, ak hovorím, že vždy ten časopis bol prepojený s dobou, tak veľké problémy mal časopis počas mečiarizmu, keď vlastne chvíľu to vyzeralo tak, že časopis nebude ani vychádzať a vlastne bola aj situácia, keď vyšlo trojčíslo, čo je na niečo ako je mesačník, respektíve dvojmesačník, veľmi ako povážlivá situácia. V súčasnosti vlastne ja som v redakcii od roku 2010, šéf-redaktorom je Radoslav Pasia. Vlastne prebrala sa táto štafeta po Ivanovi Štrbkovi a Olegovi Pastierovi, čo je samozrejme veľmi zaväzujúce, ale zároveň by sme mali takisto vlastnú predstavu o tom, ako ten časopis robí. Teda skôr ako porozprávam o súčasnosti časopisu, ja by som skôr zmienila šéf-redaktorov, ktorí boli, alebo hlavne vedúci redaktori, ako sa to nazývalo, ktorí pôsobili v Rhomboide, takže bol to Miroslav Válek, Matuška, Ján Beňo, Marian Kováčik, Pavel Vilikovský, Igor Hochel, teda ako už spomínaný Ivan Štrbka. A ešte je tam vlastne taká zaujímavá epizóda, vlastne v 88, keď sa usúdilo, že mladí by znova mali mať časopis, pretože Mladá tvorba bola zlikvidovaná, tak sa ako príloha Rhomboidu vyprofiloval časopis Dotyky, ktorý, hoci teraz je tá jeho podoba veľmi smutná, nešťastná a tristná, pôsobil ako naozaj živý, dynamický časopis pre mladé generácie a začínali tam autori ako Bala a literárni kritici ako Peter Darovec, Vladimír Barborík a tak ďalej. Vlastne teraz by som prešla k tej našej činnosti, k našim ambíciám, s ktorými sme preberali časopis. My keď sme sa rozprávali s Radom Pasiom, ako by ten časopis mal vyzerať, pre nás zase bol aj veľmi inšpirujúci vzor časopisu Rák v tej podobe, ako vychádzal od 96., keď sa založil do 99., keď z neho redaktorská dvojica Barborík Darovec odišli. To bol znova časopis, ktorý bez toho, aby sa generačne vyhraňoval, ponúkal relevantný obraz súčasnej slovenskej literatúry a to bol vlastne náš cieľ. Vlastne nie sme v situácii, kedy by sme vlastne prostredníctvom časopisu zverejňovali naše koncepcie, vízie a manifesty, skôr sme nejakými mediátormi a moderátormi literárnej situácie. A nejakým našim cieľom bolo jednak poskytnúť priestor pre prezentáciu čo najširšieho, teda samozrejme s ohľadom na kvality, najširšieho spektra literárneho diania, zapojiť tam ľudí, tak ako kedysi zapojili nás ako študentov, ľudí zo slovakistiky, nielen z Bratislavy, ale aj vlastne mimo bratislavských pracovísk, alebo teda akademických, ale zároveň nielen akademických pracovísk, ale aj proste ľudí, ktorí o literatúre píšu a píšu o nej dobre. A našou ambíciou vlastne bolo vrátiť dôraz na literárnu kritiku, na nejaké profilové literárno-kritické texty. Takže vlastne toto všetko sme si tam chceli predsavziať a dúfam, že sa nám to podarilo. A takisto, ak listujete v súčasnej podobe Rhomboidu, tak takisto dosť výrazný priestor sa tam dostáva aj nejakým interdisciplinárnym presahom. Sú tam pravidelné rubriky týkajúce sa vlastne výtvarného života a vlastne a nevyhýbame sa ani aktuálnym a ožehavým témam. Takže okrem toho, že sa sústreďujeme na reflexiu literárnej produkcie, relevantnej pre nás, tak máme aj nejaké fejtóny, komentáre a stĺpčeky. Vlastne Peter Bíly bol donedávna pravidelný prispievateľ v tejto oblasti. A vlastne snažíme sa sporadicky a trošku aj v nadväznosti na to, čo bolo pred nami, reflektovať aj popkultúru alebo dianie v popkultúre. To znamená, nachádza sa tam v nejakej rubrike aj vlastne pravidelné glosy o problematike popkultúry. Ešte vy a časopis Rhomboid. Tak v podstate ja do časopis Rhomboid čítam a odoberám od vysokej školy, respektíve od posledného ročníka na gymnáziu.
Všetky tieto mená, ktoré si tu spomínala, sú mi známe a v podstate veľmi nepripadá mi vôbec konzervatívny ten časopis. Sme konzervatívni, ale sa to veľmi. Práve preto, že tam rubrika venovaná popkultúre, ktorá sa volá Panoptikum, v ktorej naozaj sú také glosy, recenzie, ktoré by sa hodili podľa mňa aj do týždenníka, úplne v pohode by prešli aj v denníku. A myslím si, že priestor na diskusiu určite poskytuje. Ja píšem, keďže nepíšem o slovenskej literatúre, ale väčšinou o tej zahraničnej, takže v Rombode je to ako kritika prekladu. Tak moja kritika v prekladu sa myslím stretla aj s reakciou od prekladateľa. Normálne v stánku som si to kupovala tak a musím sa priznať, že som bol trošku tak mimo, lebo ani som sa nepoznal s ľuďmi z literárnych kruhov, ani nie to ešte literárnymi vedcami a redaktormi a mal som taký rešpekt k Romboidu, že až keď mi vyšla prvá knižka a som mal nejaké cenu jednu za preklad a tak ďalej, tak som prišiel do redakcie, bol tam pán Štrbka, ktorý pre mňa bol akože boli také idoly moje literárne a človek potom ho vidí živého a s takým rešpektom a mám tam vtedy zástupkyňu pani Chrobákovú. Tak som prišiel, že nejaké preklady z taliančiny, či by som mohol. Tu pani spomenula, aj z francúzštiny som mal preklady, ale to bolo v jazykovej spolupráci, ale tak priamo ja prekladám iba z taliančiny a španielčiny. A moja prvá spolupráca s Romboidom bola preklad výber z cyklov talianskeho avantgardného básnika Eduarda Sanguinettiho. Tým som chcel troška povedať, že ten Romboid je vlastne dosť otvorený spolupráci a ja som na toho vlastne príklad, proste som chodil hore-dole, nepoznal som sa nejak s tými ľuďmi, nepatril som do nejakých kruhov zasvetencov. A úplne normálna spolupráca ešte s pánom Štrbkom a pani Chrobákovou a potom s Radom Pasiom a tak. A myslím, že už hovorila Ivana na začiatku, že bolo by aj pozitívom, keby bolo viac pracovníkov, najmä spolupracovníkov alebo jednak s poéziou, prózou, ale aj s kritikami, aby človek nemal nejaké mindráky, že Ježiš Mária, to ja nemôžem, to je tak strašne vážny časopis, ja tam nemôžem poslať nejaké svoje názory, recenzie. Si myslím, že aj keby bolo niečo nie na uverejnenie, ale vedia z Romboidu zavolať, povedať, je to super, ak mohol by si niečo ešte napísať, alebo vylepšiť, dobrať, to prerobiť. A tak by sme vás poprosili, že v tomto predvianočnom čase o také vaše knižné typy, čo v poslednej dobe ste dobre čítali a čo by ste nám odporúčili si prečítať. Alebo čo práve vyšlo vo vydavateľstve. Aha, tak práve vyšla kniha poviedok Ondreja Štefánika v českom preklade, ale z francúzskej literatúry Andrej Machin, kniha Krátkych hlások, čo trvajú večne, ja som to prekladala, Ivana to redigovala, tak to je taká tá postava, čo vyšlo. Ja by som upozornil napríklad vyšlo po slovensky a to je dokonca druhý slovenský preklad. Ja som to čítal po česky a tiež som to kúpil v Prahe v lacných knihách niekedy v 2006-2004. Ja nie som Nemčina, Heinrich Böll. Hlavnou názory, tiež to vyšlo v Anilovom vydavateľstve a mne sa napríklad postava spisovateľa Heinricha Bölla veľmi páči, lebo nebol to nejaký, ako sa to povie, vzťahovačný takýto sebaprezentačný autor, ale aj na tých fotkách vyzerá ako Kujko na ulici, že s vratnými fľašami, čo ide do obchodu a pritom to bol veľký intelektuál a vedel aj písať prirodzene a zároveň to bola veľká literatúra.
A pre mňa bolo akože nezvyknem nejak naletieť na to, keď ma niekto štempel, že Nobelová cena alebo taká cena, ale naozaj prvýkrát sa mi stalo, že niekto dostal Nobelovku, že sa to stalo pre mňa objavom a fotila som všetko tento rok, čo vyšlo od Alice Munro a myslím, že vyšiel aj slovenský preklad Galisa tej poslednej knihe, čo je v češtine ako je Dear Life, v češtine je to Drahý život, ale po slovensky je to úplne nejak inak. Beží ako o život, alebo niečo ako o život. Ako o život. A vlastne zaujalo ma zase ten pohľad na svet, taká tá vlastne veľmi decentné písanie, ktoré veľmi postihuje mnohé veci. A práve v tejto súvislosti asi aj spomenieme tu Jamie Quattro, ktorá je tiež vynikajúca, to sú texty, ktoré vidieť teda v januári. Chcem ti ukázať viac. To sú texty plné takej zvláštnej poézie, takej imaginatívnosti, ktorá je naozaj typická pre tú anglosaskú poéziu, ktorá nikdy nie je nejako vzletná, tá obraznosť, ale sú to naozaj také nenápadné veci a zrazu vám z toho vznikne ako báseň. Je tam jedna poviedka, o ktorej neviete asi v prvých momentoch, ako ju čítať, v akom režime, a nakoniec je to metafora niečoho, rozkladajúcom sa vzťahu alebo niečo v tej minulosti. A je to silné, teda fakt, tak veľmi krásne poviedky a veľmi odporúčam.